vážená pani riaditeľka, pani zástupkyne, ctený profesorský zbor. 28. marec je váš deň, Medzinárodný deň učiteľov. Pri tejto príležitosti by som sa vám rád poďakoval za vašu prácu a úsilie a za to, že neustále rozvíjate naše talenty. Učiteľské remeslo je tvrdá práca, avšak miestami nedocenená. Práve vďaka tomu by som vám rád zaželal veľa síl, radosti, zdravia a hlavne entuziazmu, aby ste naďalej pokračovali v tejto tvrdej a usilovnej práci. Ďakujeme. Ďakujeme za všetko, čo pre nás robíte. Ste skvelí. Ďakujeme za to, že máte s nami trpezlivosť. A ďakujeme za to, že ste tu aj pre nás v ťažkých chvíľach. Vážime si všetky vaše tvorivé nápady a zaujímavé aktivity, ktoré pre nás robíte. Ďakujeme, že s nami máte strpenie. Aj keď vás nepočúvame, máme vás radi. My učitelia ďakujeme vám, ale boli by sme radšej, aby ste dávali ľahšie písomky. Ďakujeme za čas, ktorý s nami trávite aj mimo vyučovacích hodín a aj za trpezlivosť, ktorú s nami máte. Ďakujeme! Ďakujeme za toto. A trpezlivosť. Milé pani profesorky a profesori, veľmi si vážime vašu prácu a máme vás veľmi radi. Stále ma podržíte, aj keď náhodou ma nepodržíte, ja stále poviem nejakú somarinu a možno sa na to aj niekedy zasmejete. A proste je to tak, hej, vieme, aj či dobré dni, či zlé dni, stále sme tu spolu, hej, to je naša ako symbióza. Hej, ďakujem. Ďakujeme, že nás nechávate prichádzať. Máme vás radi. Ďakujeme všetkým profesorom, že nás pripravujú na maturitu. A do dospelosti. Pridávam ešte, bez vás, neviem, čo by som robil bez vás každý deň. Čo by som hral Fortnite? Ako hral by som, ale vieme. Lyžiarsky bol super, užili sme si to s vami. Milí naši profesori, k Dňu profesorom by som sa vám veľmi chcel poďakovať za to všetko, čo pre nás robíte a dúfam, že to pre nás ešte takto dobre budete robiť aj dlhé roky, pretože vaša práca je veľmi dôležitá. Ďakujem. Prajem vám príjemný deň učiteľov. Verím, že vám táto práca bude aj naďalej prinášať pocity naplnenia a v prípade, ak sa stretnete s nejakými problémami, sa nad ne budete vedieť povzniesť a uvedomiť si, že robíte naozaj veľmi záslužnú prácu. Prajem pekný deň učiteľov. Vždy ste mali a aj máte u mňa veľký obdiv za vašu schopnosť odpovedať na všetky otázky a že ste boli ochotní zostať trpezliví a mali snahu nás inšpirovať a usmerniť. Prajem veľa pevných síl. Milé naše šrobárske učiteľky, milí učitelia. Chcel by som vám popriať krásny deň učiteľov. Je to váš sviatok a za to úsilie, ktoré študentom venujete, si ich podľa mňa zaslúžite oveľa viac. Všetko najlepšie ku Dňu učiteľov.